zase táto mládež vyhuluje a nechá to tu. Treba to vyhodiť. To čo je? Ja som petržalský džín, tonik. A ty máš 3 želania. Chcem peniaze. Čo, to iba kilo? Počkaj, dávaj to sem. To nie je všetko, ja si z toho musím strhnúť transakčnú daň, daň zo zisku, džínovskú daň. Vydrž. Tak to iba 30 €, však za to si nič nekúpim. Chcela si love, nepovedala si koľko. Jaké je tvoje druhé želanie? Nejaké rýchle športové auto. Jak si želáš? Toto? Si robíš p***ču zo mňa? Je to rýchle auto? Je to rýchle auto. Máš posledné želanie. Múdro ho zváž. Týmto nemôžem nič pokaziť. Chcem väčšie pery, ale nie ako kačica. To bolo tvoje posledné želanie. Už to mám? Počkaj, pozriem sa na mobile. To čo je? To jak vyzerám? Povedala si, že nechceš vyzerať jak kačka. Nikto nehovoril o tom, že nebudeš vyzerať jak opičiariť. Tak ja mizím. Soj!